syn môj, ak príjmeš moje výroky a moje prikázania schováš u seba, ak budeš napínať ucho za múdrosťou a nakloníš si srdce k umnosti, keď budeš vzývať rozumnosť, dovolávať sa svojím hlasom umnosti, ak ju budeš hľadať ako strieborniak a sliediť za ňou ako za skrytými pokladmi, vtedy porozumieš bázni pred Pánom a získaš Božie poznanie. Bo múdrosť udeluje Pán, z jeho úst pochádzajú poznanie a rozumnosť. Ukladá pomoc pre statočných, bude štítom tým, čo žijú neporušene. Lebo chráni cesty spravodlivosti a stráži dráhu svojich ctiteľov. Až vtedy porozumieš, čo je spravodlivosť a čo právo je, čo je to statočnosť a každý dobrý chodník. Bo sa ti múdrosť nasťahuje do srdca a tvoju dušu blažiť bude poznanie, rozvaha bude bedliť nad tebou a rozumnosť ťa bude strážiť tak, že ťa od zlej cesty zachová, od človeka, čo vraví mám a klam, od tých, čo zanechali priame chodníky a vykračujú temravými cestami, ktorí sa tešia, keď sa môžu podopúšťať zla, rozplývajú sa radosťou z tých najmrzkejších výčinov, od ľudí, ktorých cesty sú kľukaté a sú podlí všade, kde len nohou vykročia. Zachováte tiež od manželky blížneho, od cudzinky, čo zalieča sa líškavými rečami, čo zanecháva druha svojej mladosti a zabúda na zmluvu svojho Boha. Jej dom sa v skutku zvažuje do smrti, jej cesty vedú k nebohým. Nevráti sa nik z tých, ktorí zalietajú k nej, nik z nich viac nevkročí na chodník života. Preto sa cestou dobrých uberaj a zachovávaj spravodlivé chodníky. Lebo len ľudia správni budú bývať v krajine a zostanú v nej iba počestní. Nečestní sa odstránia z krajiny a zločinci sa vykorenia z nej.